Základná oprava neexistuje, pretože sú tam vyčíslené náklady na jednu bytovú jednotku. Je úplne jedno, či je to 50 000 eur alebo 150 000 eur, ale sú to pomerne vysoké čiastky a pokiaľ tam bývajú 4 ľudia alebo 4 rodiny, tak si myslím, že je totálne nemysliteľné, aby sme to opravovali z vlastných prostriedkov. Tá šanca riešiť ľudí do domov opatrovateľskej služby bola v októbri, keď sme mali zrekonštruovaný dosť Janka Krála a mali sme novo postavenú krčmeriu. Rokovali sme v poslaneckých kluboch o tomto materiáli a pretože nemáme nejaké jednoznačné východiska alebo jednoznačné stanoviska, ako zrekonštruovať tento dom opatrovateľskej služby a kde dať ľudí, ktorí sú v ňom umiestnení, tak sme sa rozhodli ešte materiál stiahnuť, vyčkať a pripravíme, predpokladám, že do mája nový materiál. Čiže možná, že sa budeme snažiť urobiť podobnú vec, ako sme urobili medzi Dosť Holého a Krčmeryho, že zmluvou budúcej zmluve nejaký investor nám niečo postaví a umiestnime tam tých ľudí. To je jedna varianta a on si potom môže zrekonštruovať hento, ale určite pre dom opatrovateľskej služby vynaložiť takú obrovskú investíciu je nereálne a myslím si, že to je nereálne požiadať poslancov, aby také niečo schválili. Nás počkali 40-ročné problémy, ale technický stav tých budov je už dneska v takom stave, sú tam stále staré plynové pretokové ohrievače v kúpeľniach, no asi by sme sa nikto z nás nepotešil, keby sa tam niekto udusil v kúpeľni. Takže ten technický stav si naozaj vyžaduje v nejakej krátkej dobe nájsť čo najvhodnejšie riešenie. My máme vážnejšiu vec ako DOS. To je 1150. výročie Cyrila Metoda. Ja si myslím, že keď z grantu kultúry sa nám podarí získať nejaké prostriedky nie na oslavy, ale na to, aby sme skrášlili mesto, pretože sa tu dá očakávať aj prílev turistov, možno príchod pápeža, tak asi by sme mali opraviť cesty, chodníky, ešte ktoré nám zostávajú a ktoré nemáme pokryté a možno aj niektoré fasády, minimálne na mestských budovách. Takže ja to považujem za vážnejšiu vec ako riešenie DOSu, aj keď tvrdím, že tento problém nás čaká a budeme sa s tým musieť vysporiadať.